som išiel do zoo. To už nie divočina. Presne. Čo, daj mi na neho pozor. A minulý rok, toho? Alebo na mňa. Ticho. Opačne, to je jedno. A minulý rok sme boli, ale nám to pokazil dážď. A teraz vám to Teraz ideme. Čau. No nepokazí. Hej. dobre. Ahojte. Ahoj. Tak čau. Ahoj. No, jahod. Ty kam ideš? Ja? Do zoo. Môžeš s nami? Zaviesť. No nie, ak nechceš, nemusím ísť. No tak a poď, to bude zážitok. Hej. Poď s nami do zoo. Moje spolu natáčať, kuráci. Keď sme aj nocovali, hádam. Presne. No je tá zoo. Áno, jasne, pekná je. No, my sme tam... Je tam aj dinopark. Nechceš Iba do ísť? toho dinoparku sme išli, takže tam čo zo pár medvedíkov bolo. Aha, jasné. A toho jedného, čo sme na strome odfotili, ako spal, prevesený cez strom. Poď s nami, Bobo. Tigre boli pekné. No dobre. Tak aj Bobo pôjde s nami, aj Mišo. Mamina išla do obchodu. Dneska si kúpim činky. Tak zatiaľ čau, čuráci.